No, čaute, ja som Jakub, vítam vás z nového videa. Dneska to bude ďalšie video z druhého dielu z druhého dielu Minecraftu. Trošku som začal dom náš. Je to tak, bude to taká pekná pult, ono to ešte bude tu podzemie. Proste veľa vecí tu. A teraz mi došlo drevo, ja som teraz to pred chvíľou som že malé tak nestiahol som to. A budeme, toto je stavecká skôr tak, ale budeme najmä kamene, železa, aby sme mali tie základné full iron. Takže ja tu, ja ho nechcem ho vyrušiť, ale ja full iron dneska musíme mať, takže trošku sa vyprneme na dom a to budem robiť vo skríne a môžeme ísť, máme kameň železný a môžeme ísť na nejakú bane a budem si pamätať kameň. Full iron, už tam idem nejakú džuru, takže vyšľame tam ísť. A prosím, však to je láva. To je láva. Nie sú tam nejaký. Že rovno, že zmeníme, že full diamond. Aj nie, podľa mňa to nebude diamond. Tak hľadáme ďalej, ideme do hôr, tam by mohli byť také kamene. Nie, určite, aby sme mali na kameň väčšie a také. No kameň, akože krompať mám, ale kameň na stroje. A mrkvička. Pekne vyhľadáme našu dedinku. Budem robiť aj hradby niektorých dielov a takéto digitálky. Ale tu mám lávu. Nie, ja som tu nešiel, aby som sa tu 10 hodín. Takže akože fúha. Dobre. Ďalej kutáme, trošku si tu kamienka natrníme. Na čo robiť drevené veci, keď už máme nič železné. No, takže to už môžeme aj diamanty. Vieš, netherite nemôžeme, takže som sa snažil a bude aj na budúci diel, bude aj akože na budúci deň. Bude aj video z modov, akože modovať hociakých map, a napríklad dvojitá pyramída tam bude, že nie, vieš, púšte a to bude fajnové videjko, takže také relax si tu dáme, si tu pustíme pesničku a môžeme kútať ďalej. Nebudeme si tu žiadnu pesničku. Si napoviem tvrdo. To by bolo zase 10 hodinové video. Keď som toto natočil. Vydal to je najhoršie. Také relaxačné. Budeme to... No to si ideme, skočíme dole, všetko tu pobereme. Toto nám netreba, však máme koľko. Akože by mohli, my sme, keď tam bude nejakú jaskyňu nájdeme, tak to stačí. A keby sme neskrášli ešte aj diamant, niektorých diel. Niektorých vidím, že majú 15 diel a nevedia mať ani irony, ale a tu bude, no, to je pekné, nabývanie, keď tam bola dedina. Tam vidím, toto je rovné. No, dobre. Jaskyňa si nájdem sama. Dobre, ešte, že sme mali toto jedno. Možno to bude malička, ale to je ešte tu už. Čakajme, čo si.
Idem. Dobre, máme to. Takže fúha, len teraz. To sa... Ježiš, to je čúra. Ja idem len po tej, ja nejdem po tej. Ja som prdeli. Nebudem nič. Ja som prdeli. Kde to som? To hlboké tu nechcem. No. To poďme na to. Robiť sa súpy. 24 železa. 26 železa potrebujeme. Také prilistné. 26 železa. My potrebujeme. Keby sme nemali toto, tak by sme toto. Keby sme nemali krompač, by sme toto. Nie, to nie je už jedno. Proste batka. Železa, aby sme mali full. Máme. Len čas plate mi treba, aby som mal full. Tak, koľko má? 8. Parkourista. Ja som parkour. A tam ešte hore len tu je vysoko. Ja videl som tam, ale to je reálne vysoká polúba. A už nám aj začalo pršať. Počkaj. To je 8. Aspoň trošku obrnený, takže som sa nestratil. Ale viem, že sme asi tu hora, ideme ďalej, tam počkaj, ja som spravil to problém. Prší nám tu. Krásna tuja. Standardke. Takže pekné hovno. Začne nám to pršiť, začne. Myslím, som tak... To asi to tak turné. Ja potrebujem železo, na to je nejaké... To vyskúšame na... Ja to tak vždy robím. Na kraj. I... Hop. Ideme. To nie je hlboké. A hneď je tu. Dobre, potrebujeme. Jak sme sali a potrebujeme odnieť. Som nežil, jak zamrieť v novom singláči. Nájdem diamanty, zomnem. Nebude vytvárať sa videjka, takže na čo máme to, že tu máme miliardu. Aha. Ježiš, tak to mi tu zvoní, ale tak. Ja mám to volám. Tak to mi tu zvoní. Dobre, sme tady. Vyjeli si to upeču, tak dále počkať. Tu nemáme nejaké diamanty. Zase. Ale teraz to nezdielam. Sme v konci diamanta. To je konec prúdvy. Vystávame hore a tam to bude. To budem pokračovať na svojom dome. Máme 16. Ja pôjdem. Wow. Ja pôjdem domov, už vám to nebudem ukazovať, ak sa mi Takže čus.